letošňu prichádza naozaj univerzálny a hlavne impozantný parný rušen, ktorý hovorí o tej rozhodnosti šľachtičná 475. 196 univerzálny parný rušen, ktorý sa vyrábal tesne po druhej svetovej vojne. Táto lokomotíva bola vyrobená teda v roku 1950 a určená bola najmä na vozbu ťažkých rýchlikov a osobných vlakov. To môže súdiť ako na týchto impozantných rozmerov, ale samozrejme aj na rýchlych nákladných vlakov. Časť týchto rúšen bola dislokovaná aj v Košiciach. Hmotnosť plne vyzbrojeného rúša dosahuje okolo 100 tón a rýchlosť 100 km za hodinu. Šľachtičná